zhodli aj s príslušníkmi polície. Nestretol som sa v rozhovore a stretol som sa s mnohými príslušníkmi polície, či už poriadkovej služby a hlavne dopravnej polície. Nestretol som sa s nikým ani s jedným. Od obvodného cez okresné, krajské až po prezidium. Ani jeden policajt nezastával názor, že by sa veková hranica mala znížiť. Či sme radi, že sme v takejto jednote názorovej dosiahli prijatie zákonu v takej polohe, ako bol prijatý. Nárek Česmadu nad možnosťami autodopravcov je opodstatnený, my ho vnímame, ale zlepšenie statusu alebo množstva vodičov, kamionov, autobusov nevedie cez zvýšené nebezpečie na našich cestách, ale cez zlepšenie podmienok pre autodopravcov, ktorý vám potom povie viacej pán Skála. My sme už predstihu požiadali vicepremiéra Rašiho o stretnutie, respektíve o pomoc. Navrhli sme niektoré riešenia, ako dostať vodičov, ktorí odišli pred biedou do ostatných vyspelých krajín Európy. Čiže očakávame, že náš návrh bude akceptovaný a že budeme hľadať spoločné riešenia. Chcem zdôrazniť, naozaj vnímame nedostatok vodičov, nechceme ani spochybňovať, že ma to asi myslí dobre, ale toto nie je cesta. Na úkor nebezpečia, ohrozenia života a zdravia vodičov nie sme pripravení akceptovať podobné návrhy. Znovu opakujem, je dobré, že na základe našich návrhov spoločných s podporou poslancov tento zákon prešiel tak, ako prešiel. Čo sa týka zákona, sú tam takéto veci, že bolo prijaté, že bude 365 nová známka. To je posun, ale o tomto sme hovorili dlho. Je dobre, že toto je pozitívum, že si budete môcť kedykoľvek v roku zakúpiť diaľničnú známku, pričom ostávajú aj tie klasické známky, že si môžete zakúpiť a trvá vám technický rok, čiže 365 dní. Je to stará myšlienka, je dobré, že bola akceptovaná. Zavádza sa striedavé radenie, tzv. Zipsovanie, preventívne opatrenia s vodičov nízkou praxou, ktorý spôsobia nehody. Na to naviaže menu Torka Tropek. U cyklistov, čo sme si povedali, bolo zvýšená prípustná hladina a alkoholu až na 0,5 na pol promile, ale len v obci a na cyklotrasách. Zavádza sa povinnosť vytvoriť záchranárskú uličku na diaľnici. Osoba na kolobežke s motorčekom sa zaradí medzi vodičov nemotorového vozidla. Zjednoduší sa evidencia prihlasovania vozidiel, vypúšťa sa povinnosť vlastníka vozidla predkladať dopravného inšpektorátu tie rozhodnutia okresného úradu, ktoré dopravný inšpektorát už zaslal okresnému úradu elektronicky. V minulosti museli kontrolovať policajti každé auto, napríklad pri prepise z okresu do okresu. Po novom to už tak nebude. Srdce to zdravotne ťažko postihnuté osoby získajú inteligentné parkovacie preukazy. Vďaka senzorom na vybraných parkovách im umožňuje ľahší výber parkoviska. Toto vítame, skutočne to je marginalizovaná skupina a tej treba pomôcť. Aj v tomto kontexte robíme každoročne dopravno-bezpečnostnú súťaž. UVAM Bratislava Tour, kde zdravotne ťažko poskytnutí majú svoju polohu. Zavádza sa úprava centrálneho informačného systému parkovania, správca bude datacentrum a ZMOS. Čo toto sú také základné veci, ale vrátim sa k tej podstate. Podstatné je, že ostala neznížená tá veková hranica. Keď som mal zákon hodnotiť jednou vekou, zákon je dobrý, je progresívny, je posunom vpred. Báli sme sa, že pokiaľ by to zníženie neprešlo, ďalších 10 rokov by sa jazdilo nebezpečnejšie na našich cestách. Takže sme veľmi radi, že to dopadlo tak, ako dopadlo. Máme ďalšie námety, ale ja by som dal slovo takto. Teraz sme zastabilizovali vekovú hranicu. Vodičov 10 000 dala Únia autodopravcov Slovenska, je vo vyspelej Európe.
všetci by sa vrátili, alebo mnohí z nich by sa vrátili, keby tu mali dôstojné podmienky. Jednoducho, daň, cestná daň, vo väčšine štátov, kde sa zaviedol derivát mýta, vo väčšine štátov Európskej únie, cestná daň zrušila. U nás sa to nestalo, u nás sa zaviedol mýta, zrušila sa cestná daň. Sme najdrahší v krajinách V4 a druhý najdrahší po Írsku. Po Írsku, bavíme sa o 40-tonovej súprave, druhý po Írsku, ale rozdiel je až taký, že u nás je to 2189 eur, v Česku, v Maďarsku je to okolo 1000 eur a v Poľsku 600 eur, čiže trojnásobne menej ako u nás. Čiže toto sú dôvody toho, prečo od nás, prečo ten majiteľ dopravnej spoločnosti jednoducho nemá priestor dobre zaplatiť tých voličov. Nie, že oni chcú byť zahraničí, lebo to má aj sociálne konsekvencie. Ľudia odídu na 2, na 3 týždne, rozpadajú sa rodiny, deti nepoznajú svojich rodičov. Čiže treba vnímať aj tento sociálny aspekt, veľmi dôležitý. Áno, preto Únia autodopravcov spolu s nami bude žiadať zásadné zlepšenie podnikateľského prostredia v autodoprave. Chcem zdôrazniť, že táto myšlienka nie je nová. Viac ako 3 roky vypisujeme, osobne doručujeme, navrhujeme, nikto nepočúva. Teraz prišiel priestor, mne sa páči Stanislavská. Únia autodopravcov Slovenska, to je na čest, lebo vlastne čest má teda návrh zákona na zníženie vlastne vekové hranice 18-21 rokov. Lenže problém vzniká úplne kde inde. Únia autodopravcov Slovenska nechce aj nepodporila tento zákon, už na základe toho, že my potrebujeme jednu jedinú vec. Vodičov v zahraničí, ak pán Smečan rozprával, je hodne. Ich zhruba máme 8-10 tisíc. Toto je základná podstatná vec, ktorú my musíme nejakým spôsobom reprezentovať aj s tým, že aby sme týchto vodičov dotiahli späť na Slovensku. Je základná chyba veľká, pretože tie cestné dane u nás akože sú obrovské vysoké, keď v Rakúsku sa znížil mýtny systém, zaviedol sa mýtny systém, tak cestné dane sa znížili zhruba až o 50%. Kdežto u nás sa vlastne zvýhli o 35% na viac, keď sa zaviedol mýtny systém. Je to troška chorá vec, ale pokiaľ vy, alebo my teda dopravci, nebudeme konkurencieschopní, tak tým pádem automaticky budú vypadať z trhu von a staneme sa položku štátu s tým, že budeme nezamestnaní. Únia autodopravcov navrhuje jednu jedinú vec, a to sme povedali aj na ministerstve financií a bojujeme za to, aby sme nejakým spôsobom dosiahli zníženie cestných daní. Pretože keď si zoberete zníženie cestných daní, vlastne tuto je to, môžete sa na to potom pozrieť, Poliaci majú 660 eur cestných daní a my máme, ako povedal pán Smrečan, 2100 eur cestných daní, takže je to trošku na uváženú. Vlastne s tým, aby sme my dokázali nejakým spôsobom presvedčiť ministerstvo financií, že nie sme konkurencieschopní a práve tu potrebujeme, aby sme byli konkurencieschopní vlastne s tým, aby sme dokázali vlastne my prepravovať tieto prepravy na Slovensku, lebo keď si zoberete, vlastne myslíme si stále jednu jedinú vec, že sme tento zákon dal len kvôli tomu, aby poči tento zákon mohol lobovať, lebo na čo nám je 18-ročný vodič, keď nevieme zaplatiť, my osobe nevieme zaplatiť aj vodiča ten, ktorý už má prax, takže to je vážne troška postavené na hlavu. A ja som zopakujem ešte rád, že tých vodičov je v zahraničí dosť a rádi by sa vrátili, ako povedali pán Smrečan, vlastne s tým, že tu majú rodiny. A to je vlastne podstata, to by si mala uvážiť aj vláda, že takýmto spôsobom sa dá tá situácia riešiť, len pokiaľ budeme stále zaťažovať legislatívu a stále nám budú neúnosne zvyšovať, tak tým pádem vypadneme z trhu a staneme sa, jak som povedal, položku štátu. Ďalšie vec by som chcel pripomenúť, poistky poisťovne nám zvýhli, myslím, že 2 roky náspäť nám to zvýhli pomaličky, až o 100 až 150% niektoré poisťovne nám zvýhli. A teraz si zoberte, že keby prešla táto novela zákon 18-ročných vodičov, tak automaticky zase nám zvýhnú poistky, pretože tam je väčšie riziko. A to sme práve nechceli, neviem, ak Česmat na to apeloval, ako ale Česmat odkázal, že my kazíme vlastne dopravcom imič, že potom, neviem už presne, ak to presne povedal, ale skrátka, tak sa vyjadril k tomu Česmat, že my nesme za to, aby sme podporovali malé a stredné podnikanie. Práve, že my sme za to, aby sme podporovali malé a stredné podnikanie, ale na úkor nejakých pravidel hry, aj nebezpečných. Ale základ je podstatná vec, že ja sa len pýtam vás všetkých, pohybujeme sa na tej ceste a pohybuje sa nás tam pomaličí, kde je 2 milióny ľudí, takže to není len rozhodnutí Česmatu, ale rozhodnutí celej spoločnosti.
A pokiaľ tá spoločnosť dnes nesúhlasí a bolo javím dané najavo, že vlastne ani poslanci to neschválili, takže vlastne s týmto nesúhlasím. Ďalší problém je v tom, že spústu už našich dopravcov si prepisuje kamiony, a to vieme, že si prepisujú kamion do zahraničia, pretože nie sú konkurencie schopní. Vy si zoberte, že už dneska chalani, keď chcú byť aspoň teda nejakú tú robotu si udržať, tak chodia za 95 centov. Viete si predstaviť, že keď budete chodiť za 95 centov a 90 budete mať náklady, tak nie ste schopní túto situáciu nejakým pádem vlastne ani utiahnuť. To skrátka nejde, potom sa robia podvody, všetky prechmaty a čo ja viem čo. Pokiaľ by sa nastavili nejaké pravidlá hry aj na tejto doprave, tak si myslím, že tí dopravci, aspoň tí, ktorí nám už dneska aj ospeli, aspoň by prežili. Ale tí, ktorí nedokážu prežiť, tak si myslím jednu vec, že každý rozmýšľa nad tým, aby prepísal ten kamión do zahranice. Zoberte si, ja poviem, príklad Polsko, Česko, ja neviem, Slovinsko, a dokonca nechcem tak komentovať tady, ale myslím si, že hodne funkcionárov z Česmanu má poprepisované kamióny v zahraničí, preto si myslím, že ich aj nezajímajú tieto cestné dane. My sme boli na ministerstve financií a nám krátko odkázali takú jednu nemilú vec, že v roku 2017 dali návrh na zníženie cestných daní a Česma s tým nesúhlasil, pretože povedal, že sú to nejaké kozmetické úpravy. Tak ja si myslím, že aj kozmetické úpravy dneska aj zaváža vlastne tomu dopravcovi, keď chudáčisko má nejakých 5 centov zisku. Zoberte si, že z 5 centov nemôže ten dopravca vyskakovať, pretože mu to nevychádza. To je tá základná podstatná vec, že potrebujeme skrátka znižovať náklady pre na dopravu. A pokiaľ budeme legislatívne stále zaťažovať nesmyselnými zákonami, nesmyselnými sprostostiami, tak tým pádem nie sme konkurencieschopní a chodia sem nakladať druhé kamiony, chodia sem nakladať Poláci, Rumúni, Bulhári. A teraz si zoberte, vám to takisto bolo by nemilé, keď poviem príklad, zvýša nám náklady ako a legislatívne zaťaženú, aby ste ten rohľad, alebo ja neviem, ten chleba, ktorý vlastne v tých regionálnych dopravcov, ktorí to prevážajú, aby si zvýhli cenu. A keď si zvýhneme cenu, poviem príklad dopravy, tak tým pádem ide to na vrub občana a ten občan to všetko zaplatí. Takže nechápem vlastne, keď dneska je vo vláde všetci nejakým spôsobom udržovať. Teraz ide kríza jedno s druhým, takže toto je základná podstatná vec, aby sme sa snažili znižovať náklady na dopravu. Ďakujem za úvod stanovy Skálovy z Únie autodopravcov Slovenska. Poprosím doktorku Tropek, odborného konzultanta ústredného automotoklubu, lekára, psychiatra, o jej stanovisko. Dobrý deň. Ja by som chcela naozaj poďakovať a vyjadriť pozitívne a radosné pocity z toho, že tento zákon, ktorého novelizácia trvala asi pol roka, 5-6 mesiacov, v konečnej fáze dospel k pozitívnemu riešeniu pre nás všetkých, pre celú spoločnosť. Tento zákon bol vlastne takým spoločenským testom, ako dokážeme spolupracovať od návrhu zákonodarcov cez stavovské organizácie až po obyčajných ľudí, ktorých sa to týka v rámci každodenného života a každodenného používania motorových vozidiel. Musím povedať, že výsledok znenia novely zákona je výrazným úspechom ústredného automotoklubu a Únie autodopravcov a tlakom, ktorý bol neustále vyvíjaný v zmysle k navrhovateľom zákona a bolo to nespočetne mnoho dialogov, nespočetne mnoho diskusí na odborných úrovniach a výsledkom je z môjho pohľadu odborného toho lekárskeho je to veľmi dobré schválený, alebo navrhnutý, teda schválený zákon. Čo sa týka neschválenia zníženia vekovej hranice u vodičov z povolania. Ústredný automotoklub a Únia autodopravcov považujú schválenie tohto zákona ako za novú výzvu a zároveň určitú zodpovednosť voči občanom celej republiky, aby naďalej pokračovali v tomto smerovaní v spolupráci s politickou sférou, s navrhovanými zákonmi, nakoľko Slovensko potrebuje široký dialog a dialog v rámci všetkých štruktúr a centralizácia navrhovania zákonov a ich schvaľovania si myslím, že v rámci Európy už pomaly odchádza do zabudnutia.
Ústredný automotoklub, Únia autodopravcov sa v budúcnosti chcú zamerať na základné oblasti, a to je hlavne v doprave bezpečnosť, legislatíva a spoločenské postavenie občana v rámci automobilovej dopravy. My už v súčasnosti sme súčasťou automobilovej asociácie Európskej únie. Existujú v rámci Európskej únie aj celosvetovo zoskupenia a teda fungovania na báze vytvárania spoločných postupov, čo sa týka bezpečnosti, čo sa týka legislatívy. My máme ambície, aby sme sa stali súčasťou týchto asociácií, týchto spolupracovali na Európskej únii, teda nie len na tej úrovni Slovenska, ale na to je nevyhnutné, aby táto spolupráca bola v súlade aj s zákonodarcami. Čiže tá spolupráca a tá podpora musí prísť aj z tých miest, ktoré tieto zákony udávajú alebo tieto zákony tvoria. Čo sa týka našej najbližšej aktivity, tak by sme radi v rámci bezpečnosti riešili občanov, ktorí sú súčasťou dopravných nehôd. Vysvetlím, plánujeme vytvoriť regionálne centra v rámci Slovenska, ktoré by sa zaoberali účastníkmi dopravnej nehody a dopadom na psychické zdravie účastníkov dopravných nehôd. To znamená, že tieto centra by mali vytvárať podporu účastníkom dopravných nehôd, ktorí potrebujú v rámci určitého psychického postihnutia, napríklad v rámci posttraumatickej stresovej poruchy, potrebujú nejakú intervenciu, nevedia, kde sa majú obrátiť. Nie sú vytvorené žiadne systémové opatrenia, ako títo ľudia majú ďalej sa stať účastníkmi automobilovej dopravy, alebo ako si sadnú do toho auta a znovu začať šoférovať. Ďalšou takou aktivitou, chceli sme sa zamerať na ľudí, ktorí sú handicapovaní. Chceme, aby sa stala doprava, verejná doprava dostupnou pre všetkých a bez rozdielov. Čiže nechceme, aby tá rovnocennosť bola narušená nejakým spôsobom. To znamená, ľudia zdravotne ťažko postihnutí, starší ľudia, napríklad ženy, deti, všetci, aby sme boli rovnocennými účastníkmi dopravnej nehody, ale aby sme si zároveň veľmi zodpovedne uvedomovali, aké sú naše povinnosti v tej doprave. A na toto by sme chceli naozaj vytvoriť určité a dať návrhy smerom k vláde, aby sa v rámci Slovenska udiali také zmeny, aké sú v civilizovanej Európskej únii normálne, bežne zaužívané a v podstate plnia účel, ktorý nám potom pomôže eliminovať počet dopravných nehôd, rizikovosť na cestách. A to by som možno aj spomenula, v rámci zákona, tej novely zákona bolo prijaté také jedna zmena, a to je preventívne opatrenia pre vodičov s nízkou praxou. Ja by som to možno nenazvala preventívne opatrenia, ale to sú vlastne nejaké represívne opatrenia. Ale my sa pýtame, prečo robiť represívne opatrenia, prečo nezačať na začiatku. To znamená, sústrediť sa na získavateľov vodičských preukazov, na účastníkov premávky, ktorí už boli účastníkmi dopravnej nehody a dokonca zapričinili túto dopravnú nehodu. Čiže tu treba tiež nejaký širší dialog a začať uvažovať aj smerom, ako by sme mohli zlepšiť spoluprácu autoškôl, automobilového UAMK, nejakých ministerstva dopravy, iných medziodborových štruktúr. Čiže tá spolupráca by naozaj bola cieľom našho ďalšieho úsilia. Myslím, že by toto asi bolo všetko, čo plánujeme a ako by sme chceli, ale naozaj veľmi ďakujeme, ja som hrdá Slovenka, že môžem povedať, že bol vyslyšaný hlas aj ľudí, aj stavovskej organizácie a boli vlastne určité námietky alebo určité doporučenia odborné boli akceptované. Naozaj musím povedať, že je to krok, ktorý je smerom k Európskej únii. Ďakujem pani doktorke Tropek. Páni, ešte jednu zásadnú informáciu by sme vám poskytli. My sme sa rozhodli vás informovať o tom, že vytvoríme
občiansku komisiu, ktorá sa bude zaoberať auditom výstavby diaľnic a ciest, auditom bezpečnosti cestnej premávky, audit kvality ciest v regiónoch, kde podľa nášho názoru dochádza plytvaniam, čerpaniu 8% z povinného zmluvného poistenia do zákona o poistencia, kolísaniu ceny pohonných látok, financovaniu a systém dopravnej výchovy a zákon o športe. Sme automobilová veľmoc, máme druhú najvyššiu spotrebnú daň, 4 automobilky, veľkú rafinériu, vysokú spotrebnú daň, DPH, PZP a 70 centov táto automobilová veľmoc dáva do roka na jedného žiaka. Tak toto sú východiská do ďalšieho obdobia. Áno. Nech sa páči, ak sú otázky. Možno sa tady asi neostalo. No, nemá ich kto pokladať. Ja. Nemá ich kto pokladať. Všetci sme tu. Vytiekli. Máme tu jedného lumpa. A hovorili sme sa zblázniť celý zvyšok Slovenska. To je neuveriteľné. Čo sa deje? No, počujeme niečo, tak všetci zdržujú. No, teraz sú také iné spoločenské dôležité témy, že? No, to je teda. Aktuálne. Ale aj Kočnera vozia na aute. Ale že máme úmrtnosť na cestách, to ako ja sa tu nebudem ani rozhodnúvať, my sa poznáme to tiež, aby ste vedeli. Ja som bol nachystaný... Kolega z Únie autodopravcov. Áno, ja som bol nachystaný k tomu, že doplním to nejak, no nie je komu. Doplním tie hlavné správy sú tu. Jediné správy. Hlavné správy tu zostali. RTVS. Pozor za kutáč. Áno. No, treba sa vyjadriť, ja som... Škoda, lebo ja som jeden z tých, teda, čo si to šoferuje ešte sám. No. No, takže som poprvé zmeškal, čo je hlavná príčina. A druhá hlavná príčina, že nemám to pripravené nejakým spôsobom, takže ma to mrzí. Ale toto je na, nie na jednu reportáž, to je na hodinový dokument. Ja som toto, čo tu prezentujú pán Smrečan a pán Skala, to je len vrchol ľadovca, to už sú existenčné problémy. Pozrite, všetky masmédiá vlastne tie hlavné odišli. Ale tá doprava sa nám medzičasom pretavila s tým, že sa zmocnil osobného vozidla doslova hociaký analfabet z osady. Ja chcem ešte zopakovať, že ešte zopakujeme rok 2010, ale ten už nebude ak 2010, alebo dvakrát tvrdší, pretože tie spoločnosti vlastne dopravne sú už tak nahnevané, že jedného krásneho dňa to vybuchne, bude to dvakrát. No a to bude bolo kruto a celú republiku. A celú republiku. Lebo argumenty, čo počúvame na čerpacích staniciach, tak vypýtajte si viac, teraz to tu pred chvíľočkou oznalo, no nikto vám nepridá viac, pretože ten súčasný kamión s tou štandardným objemom nádrže, on najazdí bez problémov vyše 3000 km bez toho, aby sa dotankoval. A prečo by mal niekto platiť nám viac, keď on si sem zavolá nejakého Poliaka, prípad poviem, alebo Bulhara, alebo aj Čecha, ktorý mu tu dopravu výkoná podstatne lacnejšie. Taký Poliak sa mu otočí niekam na stredné považie 10 krát. Ale proč? Musíš povedať dôvod, že proč? Pretože má nižší náklady, no, pretože má nižšie cestné dane, pretože má výhody. On má dokonca aj Poliaci dneska už majú bonuse, to treba napísať, že polské kamionisti majú bonuse, kdežto u nás na Slovensku zdírajú niekto více. Však není mysliteľné, aby poviem príklad, niektoré veľké firmy dostali bonusy a poviem príklad tie malé firmy, ten, kto má 10-15 kamien, dostane nič, ten dostane bonus, poviem príklad len ten, ktorý ve vláde, ktorý má dobre obchodného ducha ve vláde, ktorý má zastane v parlamente a bla bla bla. A ja neviem čo, a ten práve dostáva bonusy. Jasné, že potom ti môže dokázať konkurencovať na úkor čeho, na úkor našich daní. A to si niekto musí už uvedomiť. Ako vám pochváli, to nikto neuvedomuje, tak je to chore, bohužiaľ je to tak. To nie sú len dane. Ešte ak dovolíte, aby som mal povedať. V tej pozvánke bolo také, že zákon alebo fikcia, no viete, ako sa vyvíjalo ten zákon, keď prišla tá podmienka, že aby ostalo, aby ten vek sa znížil u kategórie C, E, D a DE, aby sa znížila veková kategória u ozbrojených zložiek, tak naozaj musíme byť vdeli, ako to bude vo vestníku, ako to bude modelované, aby sa táto úľava nestala nejakým možným pre celoplošné používanie. Toto mi tak trošku zarezonovalo, ale chceme veriť, že ten úmysel bol dobrý. Vážení, ak sú otázky, radi odpovieme, ak nie, nech sa páči, chcete sa niečo opýtať. Škoda, že na to nemáme.
Základná podstatná vec je u nás v Únii autodopravcov imitovať tá dostatok her s tým, že pokiaľ nám oni neznižia náklady, ak budú stále sa full legislatívne zaťažovať, tak tým pádem nebudeme konkurencieschopné, vypadáme z trhu ven. Toto je základná podstata. Vy to dobre víte? Nie, že nebudeme, už sme není. No tak už sme není, no ale tak... Nevideli ste to tabuľku, prečo? Nemôžeme sa 160 cestných daniami, 2100, tak je to troška... Česi 1000, 50, Maďari 1000, Nemecko 929, bohaté Nemecko. Áno. Nehovorím, Lotyšsko 366 eur, Slovensko 2189. Grécko má o 1000 menej, Rakúsko 1100, čiže už to naše okolie má všetky podmienky nižšie, čiže to je handicap pre naše auto, preto utekajú a toto chceme zmeniť. Tam je východisko, nie dať karovať deti. Tak, to je všetko. Ja by som to ešte upresnil, keď dovolíte, stručne jednou vetou, lebo ako to už pán Skala načrtol, toto celá doprava alebo akási pseudoregulácia tej dopravy daňami a poplatkami, tak to nie sú len tie dané a poplatky, to je aj celá séria bonusov a benefitov pre tých dopravcov. Máme tu vracanie spotrebných daní v Rakúsku. Je tu regulácia cenová zo spodu, ktorú ak niekto poruší, tak okamžite za to nasledujú tvrdé sankcie. A toto u nás absolútne chýba, absolútne úplne načisto. A nikto to ani nespomenie. No, ja vás som ubezpečil, dovol ešte s námi, že my neprestaneme v žiadnom prípade, že tá iniciatíva pôjde ďalej. Len sa radíme, tak čo chceme, ako to máme dosiahnuť. Skutočne 3 roky vypisujeme jednému premiérovi, druhému premiérovi, chodia nám také listy, akože, že dobre a že nič. Čiže situácia sa nerieši, napätie sa stupňuje a vodiči nám odchádzajú. Potom vymýšľame, respektive nie my, ale iná spoločnosť vymýšľa, že ako by sme to zachránili. Ja viem, že chceme tých vodičov, že chýbajú, ale nechýbajú, pretože idú za lepšími podmienkami a kým nezlepšíme podmienky tu, tak stalo sa takto. Čiže nie je vylúčené, že o pol roka zase niekto takýmto geniálnym nápadom príde. Ale to není to dnevné, tam akože jedna vec cestné, dáme druhá vec policajti. Policajti nás zastavujú a dávajú tým šoférom, keď on má dostať 800 eur pokutu alebo 500, alebo keď ho zastaví policajt len tak, kontrola, no tak daj aspoň 50 eur, keď som tam zastavil. Toto je, to oni, a každému sa to, keď má dostať ten šofér raz do mesiaca, alebo dva razy ho zastavia, že zaplatí 100 eur, čo mu ešte on zeber ze svojich peniazí, tak potom čo to je, o čom to je tento štát? To je, jedna, to je čisto len výpavnictvo. Pilotov Formule 1 tu máme na osobných autách, ktorí nie, že sú neskúsení alebo neopatrní, oni veľakrát robia zámerne, úplne riskantné manévre, pri ktorých ohrozujú nielen nás a seba, ale ešte tých ostatných a polícia sa na to mlčky prizerá, dostávajú z palubných kamier záznamy a nič s tým nerobí. Nedávno, bohužiaľ, z našich radov, že vraj to bol človek, v Nemecku niekto riskantne predchádzal nejaký iný, pomalší kamión, oproti idúci autobus ohrozil, nič sa nestalo, ale tomu vodičovi napárili do života. Bodka. Dobre, ja vám poviem. Sú otázky, poďme, aby sme to oficiálne ukončili. A potom si môžeme ešte kulárne rozprávať, ak sú otázky, pýtam sa, chcete sa niečo opýtať? Chcem, ja. Nech sa páči. Ja som, viete sami, veľce dobre ma poznáte roky, ja som vyťažený na 150 smerov, okrem doma aj pracovné. Neviem, je riešená nejaká na tejto najvyššej úrovni otázka cyklistov na hlavných ťahoch? Pretože taký region Orava, to je niečo neuveriteľné. Keď tam pôjde nejaký detko pred dôchodkovom veku, niekam do kravína, tak tie kravičky samozrejme to nezaujíma, tak on tam musí ísť, áno. Ale keď tam idú tzv. Pán Sagan prepáči, tzv. Vyštafírovaní Saganovci, ktorí sa idú baviť pohľadom na krásnu uchvatnú prírodu, pričom my ale trpneme, že keď sa nám zošmykne pod tí tri kolesá návesové a rozotrie ho tam ako nátierku, tak nás zaujíma, že kedy sa s týmto niečo bude robiť. Vrchol všetkého bolo, keď sa mi takýto okufrovaný cyklista, to bol minulý rok, na cestách prvej triedy, ocitol v Strečne, pod Strečnom. Neviem, koľko to poznáte, predpokladám, že asi všetci. Tam je ten protismer oddelený od toho zvyšného dvojpruhu tými plastovými obrubníkmi. Je to tam úzke, tam je problém sa trafiť s tým kamiónom, lebo sú tam jazdené koleje. A natož, keď sa vám tam ocitne nejaký takýto detko, starší pán to bol nejaký, no nemal napísané na čele ani ŠPZ-ku, odkiaľ bol, ale proste okufrovaný bicykel. Čo s ním teraz? Dobre, budeme sa na to pýtať na jednotke, čo tiež vyrušuje. Ono, viete,
kontexte tej dopravnej bezpečnosti. Naša cestná sieť má 17 786 km. Z toho je 700 diaľnic, 2300 km sú cesty prvej triedy, ktoré je dobré, čiže 3, a ostatné sú cesty druhej, tretej triedy. Čiže keď niekto argumentuje Európou, nemôžeme Európou strašiť, Európa je naša, sme Európania, my nechceme ísť do konfliktu, ale máme diametrálne odlišné podmienky cestnej prevávky, keď máme 700 km diaľnic, aké je to percento zo 18 000 km cestnej siete? Aký je stupeň dopravno-bezpečnostného vzdelávania, keď štát, ktorý sa deklaruje ako automobilová veľmoc, s najväčším počtom vyrobených automobilov na svete dáva na jedno decko, na jedného žiaka základnej školy prvého stupňa neuveriteľných 70 centov na dopravnú výchovu. Dopravná výchova je učená ako medzipredmetová kategória, čiže nie ako povinný vyučovací predmet. Toto budú témy, na ktoré sa budeme pýtať ministerky školstva, ministerky vnútra, a bez ohľadu na to, kto tam bude, bez politické, my nie sme politické občianske združenia, ani jedno, ani druhé, ale musíme sa pýtať, lebo naša politika je ľudský život a ľudské zdravie a za to sa nám oplatí bojovať a očakávame od našich zvolených zástupcov a predstaviteľov ústrednej štátnej správy, ktorí majú dočasne delegovanú právomoc rozhodovať o našich veciach, že sa budú správať proobčiansky, nie pre záujmové skupiny ekonomické, ale proobčiansky. Nie je nič strašnejšieho ako zabitý človek na ceste, smrť, ktorá nemusela byť, len ľudský život je neopakovateľný a toto je motor, ktorý nás poháňa vpred. Nechcem už hovoriť to klišé, že som niesol mŕtve dieťa 2,5 ročné na rukách a vytiahol hlavu z 11 ročné. A kadejaký množstvo dopravných nehôd som videl, chodil som na smrťáky, takže toto je ten motor, ktorý nás spoločne ženie k tomu. Únia autodopravcov, vy chodíte, vy ste jednou nohou v hrobe stále, druhou nohou v kriminále a ešte za zlých ekonomických podmienok, prípadne niekde v tramtári, v 3., 5., 8. štáte, lebo tu síce práca je, ale nevedela zaplatiť. Lebo platíme štátu toľko, že nevieme z toho vyžiť. Tu sú riešenia, nie znižovania. Potom, keď to nevyjde, tí 18, keby nevyšli, tak čo, v dupačkách kadovať? 16, 15, 17. Viete, keď sa prijímal zákon, to bolo za ministra Lipšica, o znížení veku vodičov v kategórii B, že 17-ročne vykadovali. Teraz smrťáky sa uistitujú. Keď som bol proti, tak som bol zaostalý, zastaralý, že vo Švédsku je to tak, že vo Švédsku je iný cestný systém, iný systém dopravného vzdelávania. Chápete, čiže my nemôžeme aplikovať sa. My sa musíme držať našich podmienok, našej cestnej siete, našej kvality vzdelávania. To sú pre nás výhodnosti. Takže toľko z mojej strany. Ja by som si ešte dovolil jednu záverečnú poznámku. Týka sa kvality, respektíve nekvality našej cestnej, respektíve necestnej siete. Čo platíme, to tu už odznelo. Pozrite sa, ako vyzerajú tie cesty a ja som zvedavý, kedy konečne prestane mať každý, ak už vôbec do toho oprie nejakú poznámku, tak kedy konečne prestanú mať plné ústa nákladov zvýšených na servis podvozku a kedy sa konečne takýto človek upriamí na tú bezpečnosť. Pretože raz, keď je tá cesta hrbatá, deravá, samá roleta, samý flak a vystúpená smola, ja neviem čo, klské čiary vodorovného značenia, tak to vozidlo ako náhle nemá dostatočnú trakciu a adhéziu, a prítlak, tak nemôže mať ani tú trakciu, schopnosť zmeny smeru, ani dostatočne krátku brzdnú dráhu. Je logika. Ja chcem len jednu vec, keď už vypráva do tej cestnej siete, ja chcem len povedať jednu vec, ako my dopravcovia si platíme. Ale pýtajme sa stále, kam idú peniaze. Idú síce do Jendensky, že národné daniče, ale SkyToll využíva, víme ešte, že na predražený tender. Tak to vlastne všetci víme, všetci sa na to díváme, všetci takto im tam šame, tí, co sú ve vláne, hlavne v tom parlamente. Až potom zistíme, že za ešte do roku, myslím, 2022 je podpísaná zmluva so SkyTollom, potom zistíme, že pre Boha my máme rozbité cesty, čo s tým, že zoberieme peniaze.
kam dojde kríza, ako budeme jazdiť, že ako nad týmto sa absolútne vôbec v parlamente nikto nezajíma. Každý si hraje svoj vlastný biznis, keď ideme na ministerstvo dopravy, na to upozorňujeme, každý za kýve plecava, nikto za nič není zodpovedný. Práve tuto bylo vidieť vlastne, keď si to kameramani odešli, že to je za to zodpovedný. Kurva, Kočner, kto je za to zodpovedný? Rozumíš? Keď všetci na Kočnera, všetci jeden na druhý, ak mladé decka neriešia situáciu ľudí, ale riešia si každý svoj vlastný biznis. Kurva, dojdeme do parlamentu, dáme tam nejaký návrh, každý si hraje svoj biznis. Tak potom o čem to je vlastne? Na čo? Čemu? Hej? Jako najlepší by byli, keby sme dôchodcov povešali, lebo tých musíme zaplatiť, že? Áno, takto to máte funguje, ja ti poviem, ako to je. Áno, tak na kterého Boha? Máme 130 poslancov v parlamente. Dobre, páni oficiáre, ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli, dáma. Ďakujem veľmi pekne, dúfam, že sme vám obohatili obzor, ak nie, tak kedy to bude, sa páči hozak. Vidíš, jeden Kočner zavolá, telefónne všetci utekajú. Všetci sú posraní z jedného Kočnera. Tak ako, čo mám?